Milí rodáci, želám vám veľa šťastia a úspechov v zahraničí a pevne verím a dúfam, že sa čoskoro vrátite domov. A aby ste sa domov naozaj tešili a aby vás tu čakalo príjemné prostredie a dobrá spoločnosť, využite možnosť volieb. Tie sa naozaj blížia a aby ste mohli odovzdať svoj hlas a podpísať sa pod podobu svojej domoviny a domova, potrebujete vybaviť všetky záležitosti okolo možnosti volieb do 23. apríla. No a ako na to, čo máte urobiť, nájdete na stránke sdku.ds. Teším sa na vaše hlasy.